samozrejme každý rok. Hlavným organizátorom tejto akcie je dobrovoľný hasičský zbor obce v spolupráci s obcou a s klubom dôchodcov. Pripravili tri druhy. Je to s brinzou, tvarohové a kapustové. Zišlo sa tu 150 ľudí zhruba, možno aj viac. Áno, boli kultúrne vložky, vystúpila spevácka skupina Korona, ktorá je domáca skupina, a hrá nám kapela Kontraband. Takú minulú tradíciu, aby som zhruba obsadil, ona je to stará tradícia, niekedy to trvala až 2 dní, a to zo soboty na nedeľu. Samozrejme, že v sobotu sa chodilo na koledovanie, zbierať od tých darcov, od občanov tie určité ingrediencie, čo patria strapačkovému večierku. A samozrejme, tí, čo nám darovali, tie ingrediencie automaticky na druhý deň boli pozvaní na ten teoretický maškarný ples. Tento rok sme takisto v prievode dobrovoľných hasičov aj ostatných občanov, čo nám dopomáhajú. Chodili sme zbierať tie ingrediencie po celej obci. Toto cestou by som sa chcel aj poďakovať tým darcom, čo nám pripomohli. Máme tu aj takú malú výstavu, aby návštevníci videli, čo všetko jeden hasič, dobrovoľný samozrejme, musí použiť pri tom zásahu. Veľmi dobre, tu je, sme bávame spolu, ideme tancovať o chvíľu a veľmi dobre to je proste. Som tu prvýkrát na takomto niečom, strašne mi to páči. A pochutal si sa aj na tradičných haluškách plešových? Áno, takéto haluškách od tu som nejedol skoro nikdy.